Keď sa rozhorí, jebný háta. No, dobre. Teraz odstúpime, že nám to neodjebe hlavy. Teraz to jebne jak taká piča. Nejebne to nikam, lebo sa to nechytí. Á, už sa to chytá. Bože boj. Jeb na to, odjebe ti hlavu. Ja koľko skoro mi sa vyjebal. Odjebe ti hlavu. Dáme tá bomba. Áno, však odjebe ti hlavu z dekel. Chceš mať dekel v piči úplne? Nechcem pokopiť, nechcem preč. Tak sa drž ďaleko. Hej, jebne to moc? Nevím, ale keď nám odjebe dekel... vôbec jebne. Nejebne. Keď to jebne, tak takú jebu sa ešte nezažil. Keď to jebne, tak to jebne. Ja to hovorím furt, že nám odjebe dekel. Nevadí, máme ešte ďalších 5. Však to je... Pojebaná bomba je vlhká, to preto. No ver to, lebo mne sa na vaček vylala celá voda vyjebaná. No, je vlhká, ale... Nám to jebne, ho zlakneme všetci. No, však nám odlačí dekel, a to je 10 krát už do piče. Zasvíť ešte na dekel. Nej, aj tak má to piče. Nemínaj tú lampu. Čím si budem svítiť? Už to nebudem, keď to teraz nebolo. Ty tam jebni ten To už. mokrý kapesník, nech to láte dymy. Keď to odjebe, tak to je moja. Maroš, ty máš baterku. Maroš. Tak to asi nejebe. Do ty má na boškovici, ty tuším, že? Čo to má na školici? Maroš, ty si úplne mimo. Škoda, hej.